to asi policajné motorky. Vyrazili odsud ako dve rakety, ktoré ich priviedli k tak vznešenému povolaniu. Tohle je přepadanie ruca vzhúru. To řekni radši, ty máš silnejší hlas. Zústaňte, kde ste? Chcete k nám nastoupiť? Ale veľmi skoro zistili, minimálne pôl roku nepřijímám žádný rezignace, že to bol ich najväčší omyl. Nohy nahoru. Co teď? To si nepamatuju. Bud Spencer a Terence Hill. Kúkam, že víš, kam dát ruce. Ako policajti proti svojej vôli. Dvaja policajti. Vo štvrtok o 16:50 na Pluske.